Priatelia, vítajte pri sledovaní alebo pri počúvaní Godzone podcastu s názvom Flashbacky. Aj dnes vám prinášame špeciálneho hostia, s ktorým sa v našom štúdiu priamo v Sliači budeme dnes rozprávať, zdieľať o vzťahu s Pánom Ježišom Kristom, o viere a spoločne veríme, že spolu opäť porastieme, že sa nám možno trošku rozšíria obzory v tom, čo je Bohu možné a čo je mu vlastne nemožné, priatelia. Nášmu Bohu naozaj nič nie je nemožné a my vás zdravíme z nášho štúdia. Ďakujeme, že nás počúvate a sledujete. Ja len pripomeniem, že nás môžete pozerať na YouTubeovom kanále s názvom Godzone Daily, ktorý môžete odoberať, môžete ho komentovať. Môžete si tam zapnúť ten zvonček, ktorý vám pripomenie vždy nové videjko. Sledovať aj počúvať nás môžete takisto na Spotify, ak tak robíte náhodou v aute, určite nás nepozerajte, ale počúvajte a venujte sa riadeniu motorového vozidla. Pozdravujeme aj vašu posádku. Ja teda podcasty zvyknem počúvať hlavne v aute, pretože vtedy mám na to najviac času, neviem ako vy. Napíšte nám to do komentáru, napríklad pod náš YouTube-ový kanál, na ktorom sledujete toto videjko. Zaujíma nás to. Priatelia, dnes v kresle nášho podcastu sedí špeciálny človek, z ktorého som veľmi rád, že prijal pozvanie do tohto podcastiku. Je to Katarína Jurová. Katka, ja ťa vítam. Ahoj. Ahoj, ahoj, čau. Čau. Ak by som ťa mohol na úvod trošku predstaviť, povedal by som o tebe, že študovala si právo. Áno. Si zo spoločenstva Maranata v Prešove a vedieš chvály. Veru tak. To sú také tri kľúčové slova, na základe ktorých ťa trošku poslucháči rozoznajú. A zároveň máme tu takúto misku otázok, ktorá by nám tiež o tebe mala prezradiť trošku viac. A ja by som ťa preto v tejto chvíli chcel poprosiť, aby si si vytiahla. My sme sa bavili, že možno, že tie tri otázky sú celkom málo a že by možno bola sranda trošku to zväčšiť na 5 otázok. Keď už je to leto. Keď už je to leto, presne. To je mať zábavu. Presne, správne. Si to úplne perfektne vyštihla. Vyťahni si teda 5 otázok. Viete čo, porušíme pravidlá. Ja si myslím, že niektoré pravidlá, nie všetky teda, ale určite niektoré sú na to, aby sa porušovali. Teda neviem, nechcem nechcem šíriť nejaké zlé veci v tomto podcaste. To môžu prísť následky. Presne tak. To môže mať svoje následky, takže určite pravidlá neporušujeme, ale takéto vtipné pravidlá, ako máme v tomto podcaste nastavené porušiť, teda môžeme. Kati, ja ťa teda poprosím, vyťahni si 5 za sebou. Pomoc. OK. Vyťahni si 5 za sebou a odpovedz na ne. Upozorňujem ťa aj našich poslucháčov a divákov, že sú to také otázočky vtipnejšieho charakteru, teda nie sú úplne seriózne, ale sú ľudia, ktorí zvyknú odpovedať na ne aj hlboko. Čiže nechám to úplne na teba. OK. Nechám to úplne na teba, ako to pojmeš. Nejako vyhodnotím teda. Vyhodnoť to. Napríklad, ak si vyberieš niečo, na čo nechceš odpovedať, tak tiež sa cíť byť slobodná povedať, že Ivko, tak toto nie. Dobre. Dobre, dobre. Ďakujem. OK, prvá je celkom fajn, to je, že najobľúbenejší predmet v škole. OK. A to bola pre mňa asi angličtina. A to inak musím varovať dopredu, že strašne veľa používam anglický jazyk aj akože v bežnej reči. Okay. Takže budem musieť sa asi prekladať potom. Super. Hej, takže angličtina asi jazyky ma riadne bavili v škole. Takže asi dobre, to by sme mali. Ďakujeme veľmi pekne. Poď na ďalšiu otázočku. Aj. Aká je tvoja go-to karaoke pesnička? A je to tu. And I will always love you. Úplne tam sa vie človek rozbiť. A spievala si ju niekedy aj ako karaoke? Asi aj, hej. Naozaj? Tušíš, že hej. Alebo teda som si to určite akože ja púšťal sama, alebo takto. To sa človek je tam akože belting a niečo všetko, sú také výšky riadne. Mala si niekedy príležitosť spievať tú piesň na pódiu napríklad? Nie. Chcela by si mať niekedy príležitosť spievať ju na pódiu? Asi, neviem si predstaviť tú príležitosť. Jedine, že by to bolo fakt nejaké, že karaoke. Okay. By to bolo. Tento sen sa môže splniť. Áno, to spolo vlastne Whitney Houston, nie? To je Whitney Houston, hej. Áno. A neviem, jak to pieseň bola presne, ale každopádne, ak idem ďalej. Možno I will always love you. Tak nejako. Najskôr. Alright. Ak by ste mohli na spoločnú večeru pozvať troch ľudí, živých alebo mŕtvych, kto by to bol? Možno nejaké tvoje vzory, alebo niekoho, komu vzhľadáš, nejaká inšpirácia. OK, tak určite by som chcela sa porozprávať s jedným takým songwriterom z Hillsongu. Wow, OK. Ktorý sa volá, že Benjamin William Hastings. Mm-hmm. Možno asi aj vieš, kto to je. Trošku ho registrujem. Také tie jeho najznámejšie piesne boli, že So Will I, alebo Highlands napísal. Ale mne sa práve, že najmä páči taká jeho tvorba, ktorú teraz nedávno vydal a je skôr taká menšia, je to skôr taký storytelling, ako vidí Ježiša. A nie je možno až také populárne, ako tieto také veľké korpo piesne, ale strašne akože hlboké, pekné. Wow. Takže tohto by som asi chcela. Potom
z Biblie možno niekoho, tak to je asi, že mŕtvý už, ale teda živý v nebi. A príbeh Jonáša ma veľmi oslovuje. Wow. Ako bol prehltnutý o veľrybe a potom akoby, no nechcel akoby konať tú Božiu vôľu, ale nakoniec teda bol k tomu niekto vedený takým brutálnym spôsobom. Ale ten príbeh ma strašne fascinuje. Asi tak dlhodobo. Takto. A možno tretia osoba. Čo ja viem? Oh, Stefanie Gretzinger, absolútne. Oh, okay. Taká veľmi žena, ktorá ma motivuje. Wow, minimálne tie dve osoby, to je také dosiahnuteľné celkom. Inak, vieš, inak, môžeš, stále inak, môžeš napísať na Instagrame. Inak, hej. Minimálne teda, vieš? Inak, hej. Teoreticky. Hej, to čisto ako, teoreticky. Nezvyknem robiť, aj keď ja som asi napísala komentár na YouTube video tomu Benovi, čo akože tiež vôbec absolútne nerobím, ale som akože fakt som chcela takú vďačnosť za to, že čo robí a čo nám akože prináša, wow. Že som bola, že na to napíšem komentár, keď to absolútne nerobím teda. A odpísal? Možno neviem, asi nie, lebo to bolo len také, že možno mohol dať like, ale akože nebola to ani otázka, nič jasne. Také. Takže asi, takže toľko asi. A určite by tých ľudí bolo oveľa viacej, kebyže mám na tom priestor si to premyslel, lebo čo taký, že prvý, čo mi napadli. Jasne. Vďaka, vďaka, úplne super. Ja, úplne super. Mňa napríklad vždy pri týchto ľuďoch zaujíma, že či oni sú tí, ktorí si spravujú tie Instagramy, vieš? Že keď napríklad napíšem niekomu konkrétnemu, že či mi odpisuje Justin Bieber, alebo mi odpisuje jeho manažer, vieš? Podľa mňa tieto už také, že fakt veľké akože mená, podľa mňa už majú týchto ľudí zamestnaných. Môže ale byť. Takýto, títo napríklad takí, že známejší worship leader, tak to by ma tiež zaujímalo, vieš, či fakt si akože... Možno kresťania, možno kresťania si spravujú tie Instagramy sami. Podľa mňa aj, mohli by. Alebo že kedy ako, vieš, majú prístup na to viacerí ľudia, podľa mňa. Máš nejakého takého človeka, takého, že veľmi známeho, ktorý ti napríklad niekedy na nejaký komentár alebo na nejakú správu, že odpísal? Áno, tým, že akože nepíšem moc tie komenty, tak asi nemám takú skúsenosť. Tak asi nie, ani neviem. Ja viem, že mne raz tuším, že Sean Feucht napísal na správu. Okay. Ben Fitzgerald. Ok, nice. Títo chlapci zvyknú, nice, nebia nice, aj nice, také nice. Živé vysielanie dosť inak často. Inak fakt, akože oni sú podľa mňa dosť dosiahnutelní, nie, že my si ich ako keby tak niekedy, že... Presne, si... že tak glorifikuješ tých ľudí častokrát, máš ich na takom pomyselnom piedestáli, ale v podstate sú... v angličtine povedané, veľmi down to earth, možno, že veľakrát. Áno, a to aj viacerí potom akože zdieľajú, keď boli, že s takýmito väčšími menami, že potom, že to je úplne, že v pohode človek a že sa nemodlil, takže to je podľa mňa krásne. Vidíš, takže okej, okay, no, môžem to skúsiť. Jasné, jasné, poďme do toho. Zaplavme týchto ľudí správami. Áno. A nie, super, už ma chyta tá angličtina inak. Inak. Presne, ja sa zatiaľ celkom držím. Ty sa držíš, ale ja už som úplne upustil v tomto celom. Máš tam ešte nejakú otázočku? Má, ešte dve dokonca. Máš nejaký ranný rituál? Sa to líši, že či je víkend, alebo či je pracovný deň. A keď je víkend, tak to mám veľmi rada, že prosto fakt, že dám si čaj, Bibliu, idem si niekde sadnúť v sobotu, tak to milujem začať. A pracovný deň ráno je také, že len proste umyť sa, obliť sa, vypadnúť rýchlo. Takže... skôr taká, že ranná osôbka, alebo taká, že večerná? Akože zvykla som byť dosť večerná, asi hlavne počas výšky, a takže som sa vedela učiť až večer. Alebo proste robiť veci, že dokopať sa k tomu až večer. Ale teraz už ako keby aj pracujem, tak som skôr taká, že... choď ísť spať v reasonable hour, akože v nejakú rozumnú hodinu a potom vstať, aby proste človek šiel skôr do práce, mal skôr odísť a blablabla. Takže už sa to skôr tak premenilo. Aj keď zvykla som byť skôr tá sova, ale teraz už skôr akože už rána mení, mám hej. Radšej. Super, ďaká. Jo, takže posledná otázka. Zatiaľ išli celkom dobré. Celebritná platonická láska od vás. Chápeš, inak, toto je sranda. Milí poslucháči, milí diváci, vy to pravdepodobne neviete, ale my sme sa samozrejme s Katkou rozprávali pred týmto podcastom a naozaj mnoho z tém, ktoré sme rozoberali, súvisia s tými otázkami. Úplne. Čo je veľmi zaujímavé. Čo je veľmi zaujímavé. Preto tá reakcia, to som len trošku chcel tak dovysvetliť. Áno, áno, áno. Hej, takže to som tu teda spomínala, áno, pred nahrávaním a som si vravila, že však to ani nebudem hovoriť, trapné. Ale teda bol to Justin Bieber, veľmi, veľmi, veľmi. Keď som bola nejaká, že 12, 11 až 13 rokov, tak akože come on, mala som tričko, všetko, no, wow. Chcela som ísť strašne na koncert. Podarilo sa ti ísť na jeho koncert? Takmer sme išli so spolužiačkou, ale bolo to v taký dátum, že tuším, no, niekedy počas Veľkej noci, ale proste tak nejak, akože naši nejak, že nie a tak. Takže bol to veľký heartbreak. Ešte stále to máš v bucket liste, že je to niečo, čo chceš, niečo ísť možno, na koncert, čom... Justina Biebera? Hey. Nie. Nie, nie, už, už to je preč. Nie, nie, nie. A keď akože ten jeho životný príbeh je celkom taký, že on je akože kresťan a tak, že akože celkom sa mi páči a niektoré veci, ktoré akože hovorí a tak.
Aj keď teraz už to fakt nesledujem, už neviem, akože, uh-huh. ako sa mu darí alebo čo, ale... To je inak veľmi zaujímavá téma tiež. Niekedy na rozhovor. Áno. Takže... Katka, ďakujem ti veľmi pekne, otázok. Že si absolvovala našu misku otázok, priatelia. Yeah. My ideme vo flashbackoch ďalej, zostaňte s nami. Priatelia, po krátkej zvučke, vítajte opäť späť v štúdiu Godzone podcastu s názvom Flashbacky, aby som... Túto chvíľučku využil na to, aby som poďakoval každému z našich pravidelných podporovateľov. Aj vďaka vám môžeme realizovať tento podcastík, za čo vám veľmi ďakujeme. Ak by ste sa o podpore služby projektu Godzone chceli dozvedieť niečo viac, kliknite na podpora.godzone.sk. A zároveň by som takisto na úvod tohto podcastíku rád povedal to, že je to podcast, v ktorom sa rozprávame o vzťahu s Bohom. Veríme, že Boh je živý a že má úžasný plán pre náš život a pozývame si sem ľudí, ktorí sú veriaci, ktorí žijú s Bohom, ktorí majú svoj príbeh s ním a nás vždy zaujíma to, čím ich Boh inšpiruje, to, ako oni prežívajú vzťah s ním, ako prežívajú jeho prítomnosť. A keď rozprávame o Bohu, tak máme na mysli Pána Ježiša Krista, o ktorom Biblia hovorí, že on je jediná cesta, pravda a život. A nielen veríme, že on je živý, ale zároveň veríme, že je dobrý Boh. Že nie je niekto, kto sa na nás vykašľal, kto na nás zabudol, alebo nie je taký ten nemoderný deduško na obláčiku, ktorý sa na nás zhora pozerá a počíta všetky naše chyby a hriechy, ale že je naozaj veľmi blízko a že poslal svojho syna Ježiša na svet, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal nový a večný život. A o tom hovorí Biblia v Jánovi 3.16. A veríme, že to by neurobil niekto, komu by na nás nezáležalo, čiže toto je to, ako ho vnímame, ako prežívame vzťah s ním a verím, že aj dnešný rozhovor bude pre vás v tomto kontexte povzbudením, pretože tu máme Katku Jurovú zo spoločenstva Maranata, ktorá je vedúcou chvál, ktorú ste možno nedávno videli viesť chvály a modlitby aj na Godzone Worship Nights, ktoré sa mali uskutočniť v Košiciach, v Sliači a v Bratislave. A možno Katka, na úvod tohto podcastiku by sme mohli tak trošku zhodnotiť, že ako si to možno ty prežívala, ako si to videla. Bol to taký nový koncept, ktorý sme robili v tom, že to pódium vlastne dalo sa k nemu prísť z každej strany. Mm. Bolo tam niekoľko vedúcich chvál, bol asi tam ty, bol tam Krištof Letko, bol tam Jakub Slaninka, bol tam Martin Mitro, bol tam Julo Slovák, bola tam Lenka Rerichová, pomôž mi, ak som niekoho zabudol, ale myslím si, že títo všetci, vrátane teda hudobníkov, ktorí tam boli tiež. A bol to taký trošku iný koncept. Pozývali sme ľudí naozaj do toho, aby sme zrušili takéto pomyselné pódium a divákov a naozaj sme sa snažili tam byť ako jedna veľká rodina a spoločne priniesť Bohu niečo, čo by sa mu mohlo páčiť. A jednak tie piesne, ktoré sme pripravili a tie chvály a zároveň vtiahnuť všetkých do modlitby. Povedz nám, že ako si to vnímala ty, Košice sa zrušili, žiaľ, kvôli nepriaznivému počasiu, spadol tam dokonca strom. Ja som to videla na vlastné oči, to bolo šokujúce. Ja som to bolo tiež počul, bolo to strašné, ale chvála Bohu vlastne na nikoho nespadol, mieril tak na zvukársky stan, ale našťastie sa zastavil tesne pred ním, ale z tohto dôvodu sme to museli vlastne rozpustiť. Potom sme boli v Bratislave, boli sme v Sliači. Povedz nám, ako si to ty prežívala celé. No ja som sa hrozne tešila asi na tieto Worship Nights. Asi tak celkovo už len preto, že vlastne taký akože koncept tej akcie, alebo teda taký, že účel tej akcie malo byť, že proste odovzdať chválu Pánu Bohu. Akože mám hrozne rada všetky akoby, že evangelizačná akcia, blablabla, ale niečo mi príde toto akoby také, že také riadne pekné a dôležité, že fakt, že urobiť akoby že ten hlavný účel akoby tej akcie, že prísť pred Pána Boha, že je to akoby, že celé o ňom, že proste teraz fakt, že ideme proste Pánu Bohu dozdať chválu, že na to som sa tak riadne tešila. Akoby ja samozrejme, že podľa mňa popri tom všetkom prebehla aj evangelizácia, veď sme tam proste, čo sme tam na Tyršaku hrali a tak, že to možno ako keby nebol náš úplný zámer, ale podľa mňa sa to dialo ešte ako keby, že o mnoho viac, ako možno niekedy, keď sme mali nejaké hale alebo niečo, lebo fakt, že tam boli aj tí externí ľudia, ktorí nás mohli vidieť, takže ja som sa na to hrozne tešila, že to práve malo takú myšlienku, že proste fakt, že proste našim cieľom bude, že oslaviť Pána Boha a on bude vlastne v našom strede. A to bolo vlastne takto, že my sme boli takto do kruhu, vlastne akoby aj okolo toho stage a fakt, že tak spolu, takže to bolo riadne pekné pre mňa. Ty si zdieľala na Instagrame taký moment piesne Blessing, ktorú prekladáme ako požehnanie, kde sa spieva o tom požehnaní na generácie. Myslím si, že je to taká pieseň, ktorá hovorí o tom, že žehnaj tomu druhému, žehnajme si navzájom, raduj sa z úspechu toho druhého, všetko také kráľovské hodnoty.
Čo si to zdieľala na tom Instagrame vlastne v súvislosti s touto piesňou? Čo sa ťa tam tak dotklo? Alebo možno ako sa ti viedla? Lebo ty si ju koniec koncov spievala. Áno, áno, áno. No ja vlastne si ju prvýkrát viedla na Godson turné a potom vlastne už aj na konferencii, aj teraz na Worship Nights. A pre mňa to akože fakt bolo také v niečom taká výsada, fakt, že brutál, že môžem toto spievať proste nad ľuďmi. Že naozaj tam sa to tak kričí, že naozaj, keď človek to akože prežije, že nech ťa žena Pánu nie s tebou, keď stávaš, keď zaspávaš, je tu s tebou a tam kričíme, že tu s tebou, je tu s tebou, tak to je akože fakt, že silné pre mňa. Takže to je asi stále, keď vedem túto piesne, tak to je akože také neskutočné. A na tých Worship Nights to bolo akože ešte asi o to viacej, že tam tí ľudia boli takto blízko. A takže no áno, milujem tú piesne, milujem ju spievať. Takže som za to vďačná, lebo teda ja som ju ani neprekladala, ani nepísala. Ale dostala som ju teda spievať, takže to ono je krásne. Prežiješ si takto tú pieseň najprv niekde, možno doma v súkromí, kde ťa nikto nevidí, možno v modlitbe pred Bohom, predtým, než vychádzaš pred ľudí, ktorých ideš viesť v rámci tej piesne. Mm-hmm. Ako sa možno pripravuješ na takéto momenty? Možno táto piesň bola pre mňa dosť taká výzva, že ona je, tak riadne sa tam vysoko spieva to amen. To je akože jej dá, tak som vlastne mala viesť na turné pred generálkou. Vlastne si ju prvýkrát spievala až na generálke. Akože tak, že proste skapala, lebo sme ju neskúšali vlastne predtým. Tak ja som doma fakt, že mala pocit, že ja to tam nevyspievam, že to tam nedám, že to je hrozne vysoko. Ale akože snažila som sa akože aj cvičiť a učiť. Ale akože bolo také riadne mocná, že si povedala, že keď sme ju potom spievali na tej generálke a som ako keby, že fakt, že opadol zo mňa taký nejaký ten strach, že či to proste technicky zvládnem alebo čo, tak to bol fakt, že ja som sa úplne, že triasla z tej piesne, že to bol fakt také, akoby, že Božia prítomnosť je fakt taká intenzívna podľa mňa počas tejto piesne. A neviem, či zabudla som na otázku, čo vlastne... Bavíme sa presne o tej piesni, áno, takže dobre. Úplne v pohode. Áno, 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 hej, že či sa vlastne ako keby, že pripravujem tým piesemi, hej, a my, akože častokrát sa mi stane, že práve keď sa doma buď pripravujem alebo učím pieseň, tak akoby vtedy u nás je, že prežijem tak najviac, lebo viem, že nemusím sa sústrediť na tie veci, že proste na klík a hráme a proste neviem čo všetko, že spievať čisto. Tak vtedy, že nazvime tie piesne vedia tak rozložiť a potom už niekedy, keď som, ako, teda už vedem tie chvály, tak sa snažím aj sústrediť na také veci, že samozrejme technické a tak. Tak ďalej, ale akože čím ďalej je človek, akože v tom má prax, tak mám pocit, že už to vie prežiť aj počas toho vedenia chvál, takže... Aký je možno taký pomer toho sústredenia sa na všetky tie technické záležitosti a toho, že do toho vlastne vkladáš nejakým svojim spôsobom to svoje srdce a zabúdáš možno na tie technické veci, alebo možno, že táto otázka je úplne irrelevantná a je to tak spojené, že si to vlastne človek ani neuvedomuje. Ja napríklad klik vôbec nevnímam v rámci kapely, že možno na začiatku to bolo niečo, čo mi ako keby trošku bránilo, lebo som sa musel sústrediť, dávať pozor. Teraz je to veľký pomocník, ktorý v podstate, ale nevnímam ako prekážku. Mm-hmm. Ako je to v prípade spevu? Mm-hmm. Inak klik to je to, čo nám ako keby robí rytmus v ušiach, možno ľudia nerozumejú nie, že čo je klik. Áno. Áno, áno, dobre, že hovoríš. Áno. Takže metronom nám tyká v ušiach. Áno, a my vlastne pre mňa to je paradoxne, ako viem, že viacero ľudí sa na to ako keby že sťažuje, že ich to ako keby ruší, keď majú, ja neviem, že klik alebo talkback a také veci. Aha. Ale pre mňa to je práve, že podľa mňa mi to v niečom dá taký, že ja sa môžem o to oprieť a môžem vypustiť to, aby ja som proste si dávala pozor na rytmus, že ja sa akože fakt viem o to oprieť a že stále to ráta ten rytmus za mňa, a keby som náhodou vypadla, tak viem sa do toho vrať. Takže pre mňa to je niečo ako keby ešte o to komfortnejšie hrať s tými to takými... Oslobodzujúcejšie možno, dalo by sa áno, povedať. Áno, áno, presne, presne. A potom už, že fakt sa vieš sústrediť na tie, ako keby na tú duchovnú, akoby duchovný aspekt toho vedenia chvál a akože modliť sa a tak. Lebo práve, že nemusíš držať tie technické veci, že podľa mňa tie technika nám akože pomáha, že som za to vďačná riadne. Mm. Že skôr to vnímaš ako takého pomocníka, ako nejakú prekážku. Viem, že akože niektorí ľudia s tým majú problém, že vie to byť také akoby otázne, a mne to skôr pomáha, mám pocit. Super, vďaka. Ak máte priatelia, poslucháči, nejaký iný názor, alebo vás zaujíma to, o čom sa hovoríme, o čom sa rozprávame v tomto podcastiku, napíšte nám to do komentáriku, minimálne pod YouTube kanál to viete spraviť. Myslím si, že na Spotify ešte komentáre asi nie sú k dispozícii, ale kľudne sa prehoďte potom na ten YouTube a akože vytmavte nám to. Hej. Budeme ja, rádi, samozrejme. Žiadna budeme technika. Reagovať. Prečo tak, žiadna technika. To máš zobrať gitaru a hrať. Proste, čo tu riešiš, prosím. Katarína, o tomto sa určite budeme ešte rozprávať. Mám to v otázkach pripravené na teba. Ale nemôžem obísť tú otázku, ktorá je taká tradičná tu vo flashbackoch a na ktorej si myslím, že aj celé tie flashbacky sú postavené. A to je ten vzťah s Bohom, ktorého, ako som spomínal na úvod, vnímame ako niekoho, kto je živý, ktorý nás pozýva do toho osobného vzťahu s ním. A mňa zaujíma, akým spôsobom si do tohto vzťahu vstúpila ty vo svojom živote. Možno, ako si sa obrátila, kedy si spoznala a ako si spoznala, že Boh je reálny.
že je živý, či ťa možno rodičia viedli od malička k viere, alebo si mala nejaký taký výrazný moment, kedy si prežila to, že áno, to, čo možno do mňa vštepovali, je naozaj tak, potrebovala som tú osobnú skúsenosť. Asi na tú osobnú skúsenosť sa pýtam tvoju s Bohom, že keby si nás vedela zobrať do tvojho príbehu. Áno, to je celá taká storka. A vlastne myslím, že sa tam ako keby odrhali všetky tieto aspekty, že aj mi rodičia odovzdali vieru, aj som mala taký nejaký, že silnejší moment. Takže hej. A no hej, asi týmto začnem, že fakt, že naši nám, akoby sme traje súrodenci a naši nám teda odovzdali vieru, takže ja si pamätám, že pre mňa, ako pre úplne, že malé dieťa, dievčatko, že 5-6 ročné, že mňa to akoby veľmi bavilo sa modliť, že mi sa dopáčilo, že tým, že ja som mala asi, to je taký, aj stále mám podľa mňa, taký akože bohatý vnútorný svet, tak pre mňa bolo také, že fakt také, že super, že mám proste niekoho kamoša, ktorému môžem večer stále povedať niečo. Takže som to tak nejak akože vnímala, že bolo mi to blízke sa modliť a akože si pamätám, že som tak dosť tak úpenlivo modlila, akože aj som, mám pocit, že som celkom bola v tom vytrvala, možno ešte viacej než teraz, to je hamba. Ale akože fakt ja som sa asi rok a pol modlila za to, aby sa vrátila jedna stratená mačička. Ona sa stratila také mačetko, ja som strašne chcela, aby proste tá mačička sa vrátila, tak som úplne Boha prosila, tak viem, že tak úplne intenzívne, neviem, či som až plakala, že proste, že aby sa to mačetko vrátilo k nám a som hovorila Bohu, že už fakt nič iné v živote nebudem chcieť potom. Wow. Dobre, že ma nevzal za slovo, lebo fakt tak živo pamätám. Wow, podľa mňa to je Bohu veľmi vzácne. Hej. Aspoň si to myslím. Inak hej, podľa mňa tiež. No každopádne, takže v detstve akože to bolo takto super, že Boh bol môj taký môj kamoš. A počkaj, potom... ale vrátila sa tá mačička? Nevrátila sa. Nie, nie, ale tak neviem, či sú zvieratá v nebi, ale akože prekonala som to, verím, že Boh je dobrý aj tak. To len aby sme to mali uzavrieť. Hej, tak no. Hej, stratila sa v lese a podľa mňa to tam bolo ťažké pre ňu. To bola maličká mačička. Inak. Takže to bolo také, že moje rané detstvo. A potom, akože fakt, že vieru, naši nám fakt akože dali taký, že fakt super základ podľa mňa, že vieru som si vážila a teda. Ale keď teda človek už začne byť tínedžer, začne rozmýšľať sám viacej za seba, tak neviem, akože fakt mi začal viacej chutiť taký ten svet, moderný, svetský. I že asi som stále rátala s tým, že viera asi bude súčasť môjho života, ale rozhodne akože to nebola nejaká moja priorita, alebo že k čomu by som smerovala. Takže to bolo tak nejak, keď už človek mal som nejakých 15, keď to tak začalo, že už fakt ma akože začali ma baviť takéto tak akoby indie alternatívne kapely, rockové až. Že bolo také, že bola som taká, že tak akože temnejšia Twilight veci, viete. nie, to si robím srandu. Ale ako proste takéto veci ma akože tak ťahali viac menej, takže začala som byť akoby taká introvertnejšia, veľa viacej a skôr tak akoby taká všeobecne taká depresívna, smutná, že to bol taký môj vibe, hej, že taká som začala byť. Takže v tom, akože do toho konceptu ako si viera asi až tak nezapadala. No a každopádne, ale prechádzam na ten moment, že potom sa stala taká vec v mojom živote, že vlastne išla som študovať na rok do USA na výmenný pobyt. Vlastne celým týmto potom prišla moja sestra, ktorá akože takýto pobyt absolvovala predtým, 2 roky predtým. A potom vlastne aj môj brat, naši už boli takí, že keď išla vlastne Zuzka, naša sestra, tak už musíte ísť aj vy, takže išiel môj brat. A potom som mala ísť aj ja študovať vlastne v rámci 3. ročníka na strednej škole do USA. Takže a ja som si tento rok akože strašne tak idealizovala. Moja sestra akože nám to tak odovzdala, že to bolo najlepšia vec, čo sa jej stala v živote, že proste, že Amerika je super, že proste akože krásne, všetko je veľké, super jedlo, mesta. Našla si tam prvého boyfrienda, proste mega. Wow. Takže to... Teenage dream. Áno, presne, americký teenage dream. Hej, takže to bol úplne môj cieľ, toto tiež zažiť. A akože v tom čase... ako mladý človek dosť tak naladený, že na zahraničie a že na Slovensku človek nemá budúcnosť. A akože mala som rád anglický jazyk, chcela som hovoriť po anglicky a akože Slovensko je trápne. To bol taký môj proste postoj. A takže som sa akože tak strašne tešila na tento rok. A jedna vec, čo si ešte pamätám vlastne pred odchodom do USA, ja si pamätám, že jeden večer mne tak napadlo, že pokiaľ... Teda tak to funguje, že človek akoby ide bývať do nejakej rodiny, ktorá si ho vyberie, že nejaká fakt, že random rodina. Chvíľu sme si aj predtým písali, ale akože nevedela som o nich veľa. Ale jeden večer mi tak napadlo, že... tak mi vlastne... prišla mi na mysle tá moja viera a že prišlo mi to tak... Akože fakt ma akoby preniklo až taký
Pronikla ma taká ľútosť. Ja si pamätám, že ja som v slzách Bohu hovorila, že proste ak on sa o to nepostará, tak ja mám pocit, že ja ho tam stratím. Bože, akože ten daný rok, že ak náhodou tá moja rodina ma nebude brávať do kostola, tak ja proste nebudem chcieť ísť tiež, hej, že to nebude niečo, za čo sa ja budem byť. A ja si pamätám, že úplne mi to prišlo tak strašne ľúto, že to je proste tak, aby, prišlo mi, že to je dôležitá súčasť mňa, ale som vedela, že to sa možno stratím, že akože na úplne. Ani neviem, prečo som mala taký moment, ale teraz, keď si to spätne, no to akože upochopíme, akože čo sa stalo ďalej, ale mne to presne ako keby pripomína ten verš z písma, že približte sa k Bohu, on sa približí k vám. A ja si myslím, že to máš tak dojme teraz, že takýto jeden a môj ako keby maličký výkrik, že proste ako Pán Boh sa bral tak strašne vážne. Takže to úplne tak akoby dojíma. Lebo to bol fakt, že taká jedna modlitba vyrieknutá, potom som to asi aj zabudla. Ale každopádne, keď som teda došla do tej Ameriky, tak ja som sa na to akože hrozne tešila, že to bude celé skvelé a teď. Ale zrazu ja som tam teda prišla a začalo to byť ťažké. Začalo byť ťažké v tom, že ja som sa začala cítiť hrozne sama. Neviem prečo, akoby nevedela som úplne naskočiť na vlnu zrazu mojej rodiny, že bol to taký pocit, že prichádzam do cudzích životov, ktoré sú už úplne zabehnuté a ja nejako, že nestíham nejako naskočiť na to všetko. V škole to tiež bolo také, že tie decka v high school boli viac menej ako keby už zvyknuté na to, že tu chodia zahraniční študenti a neboli ešte takí akože interested in us, akože taký zaujatý v nás, že boli sme tam viacerí, tak to bolo nice, že som sa ako keby aspoň s tými študentami zo začiatku vedela baviť, že sme boli vlastne na jednej lodi. Ale bolo to teda také, začalo to byť riadne ťažké pre mňa. Ja som cítila riadne sama a v niečom som začala byť taká riadne smutná, že tento môj sen sa nejako nenaplňa zrazu. Ďalší taký problém bol, že tá moja rodina, oni akože boli kresťania, čo som sa aj tešila zo začiatku, že som bola taká, že jej, tak super, veď akože ja som tiež kresťan, že nerobí mi problém chodiť do kostola proste v nedeľu a tak. Ale vlastne nie celkom, sme sa nevedeli ako keby dostať na jednu vlnu. Oni boli už taký dosť ako keby silno veriaci, silno praktizujúci a došli sme do takých ako keby momentov, kedy ma konfrontovali s tým, že mi ako keby povedali, že ja nie som asi úplne kresťan, lebo proste akože chodím do kostola v nedeľu, akože z toho, čo som im asi ja opísala, ten môj akože vzťah s Bohom, aký je, alebo že teda ani akože je taký, že tak si chodíš akože v nedeľu do kostola, to je všetko. A akože oni sa asi snažili evangelizovať tým, že viete, aké to americké, že heaven or hell, hej, že proste ty musíš vedieť, či proste veríš Boha a či zachránil tvoj život, alebo v neho neveríš a teda tá druhá možnosť. Takže pre mňa to bolo také, že ma to akoby tak vystrašilo riadne, že som bola, že ty kakšo, akože fakt ešte aj táto vec ako keby ma doviedla do takého stavu, že úplne som sa už cítila stratená, taká zmetená, že ja fakt, že neviem, kto som, čo som a bolo to naozaj také teda ťažké pre mňa. A v takej fakt, že takej samote, v takej ťažkej situácii. A to všetko ako keby sa prebehlo v tom prvom mesiaci, čo som tam bola, takže to malo relatívne rýchly spád. A ty si tam vlastne mala byť celý rok. Áno, od augusta do augusta. Mm-hmm. Takže fakt, že už ten prvý mesiac bol hneď taký intenzívny, veľmi zvláštny. Veľmi intenzívny. Mm-hmm. Tak ja som fakt, že v tom všetkom bola som taká, že fakt ja tu nikoho nemám, domov ísť nemôžem. Akože nebudem teraz vyvolávať domov ani čo, lebo veď, vieš, tam je časový posun a všetko, že fakt sa človek cíti. A tak je taký mladý a blablabla. Taký ešte nezvyknutý, že byť bez rodičov a tak. Tak ja som akože v tom všetkom našla fakt, že veľkú potrebu modliť sa. Alebo že tak prirodzene mi to prišlo, že volať o pomoc. Že proste volať, človek, keď je v hroznej ťažkej situácii, tak proste začne volať o pomoc a zrazu príde na to, že Bože, počuješ ma? A začneš sa modliť, že si možno neplánovala, nechcela, začneš sa modliť. A ja som v tom všetkom mala taký pocit, že Boh mi ani nehovorí, že proste nebo alebo peklo, alebo čo, ale proste tam bol so mnou, keď ja som bola tam a plakala a bola som sama a on bol tam a mal ma rád. Takže takže to bolo... Môžem ja byť takto dojatá? To je krásne. Pri svedectve, ktoré som už hovorila koľkokrát jedna. OK, takže... Tak to som vlastne akoby riadne pocítila tú Božiu lásku, že proste v tej absolútnej samote bol tam so mnou, nevravel mi,
či si proste dosť dobrá, alebo čo robíš, a bol tam a mal ma rád. A tak to akože naozaj som vlastne pocitala túto Božiu lásku. Takto, že intenzívne strašne som začala, dostala som chuť modliť sa ešte viac, už teraz vedieť, že ku komu sa modlím. Aj keď, akože jasné, že som sa modlila už aj predtým, akože v živote. Ale teraz to bol fakt také, že proste závisí na tebe môj život. A fakt som tam ako keby, a už aj v kontexte toho, že už aj s tou rodinou sme potom akože lepšie vychádzali, oni mi ako keby, že pomáhali to aj celé nejako akože proste spracovať, a takto moje obrátenie, ktoré som akože začala prežívať tak intenzívne tú Božiu lásku a jeho prítomnosť, že naozaj, že akože, že ja s tým súhlasím, že naozaj ty potrebuješ akoby, že dať Pánu Bohu tvoje áno, a akože fakt, že proste vedieť, že on je spasiteľ, že je proste kráľ sveta a že proste o ňom je tvoj život. Takže to sa vlastne tak vo mne stalo. Tam vlastne mal som 15 rokov v štáte Ohio. Wow. Na výmennom pobyte, ktorý nebol akože ani cez žiadnu že kresťanskú organizáciu ani nič, takže to bolo fakt také strašne random, hej, že ja som tam nežila. Ja som išla do Ameriky žiť, teda išla som do Ameriky žiť americký sen, ale proste úplne sa mi zmenil život, že úplne zrazu na prvom mieste bol pre mňa Pán Boh a čítanie Biblie. Wow. Jej. Čo sa zmenilo vlastne po tomto momente, ktorý si tam zažila v rámci toho prvého mesiaca, ktorý bol taký intenzívny, že ako vyzeral ten zvyšok možno toho roka? Aha, no akože mne sa to riadne potom obrátilo, že čo som chcela robiť, čo som chcela zažiť, tak proste ja som prečítala potom Bibliu za 3 mesiace ďalšie, že fakt, že takto rýchlo, potom ešte párkrát samozrejme, akože fakt to bol akože brutál, že ako ma to strašne začalo zaujímať. A nakúpila som si kresťanské trička, to bolo jediné, čo som nosila, aký kríž, ešte aj tak svietil v tom ja všetko, akože, come on. Sice to mi inak pripomína, že aký niečo robím, tak ja viem byť akože crazy, ohľadom toho, ako som mala aj tričko Justina Biebera, tak akože, ale toto je, verím, že stať. Proste ideš do toho napola. Áno, presne tak, takže, áno, no. Vlastne strašne, na čo som sa najviac tešila, tak to bola nedeľa, kedy sme vlastne išli na, že ráno sme išli na jeden service, na jednu bohoslužbu, kde bolo akože kázanie skvelé. Potom sme odchádzali do nejakého iného kostola, kde boli akože dobré charizmatické chvály. A potom po obede sme sa vracali ešte zase niekam, že proste celá tá nedeľa bola naozaj taká, že proste, že Pánov deň a úplne sa len chváli a počúvanie Božia slova. Takže to bolo pre mňa zrazu nedeľa, boli najlepšie dni. A akože čo som chcela proste fakt, že celý ten rok robiť už bolo, proste fakt, že poznávať Boha, chodiť proste do kostola. Si pamätám, že raz sme boli na takej večeri u jedných kamarátov mojej rodiny a oni akože ten ďalší deň odchádzali na nejaké misie. A ja si pamätám, že keď sme cestovali domov po tej večeri, tak ja som sedela vzadu a som revala, že jak to, že nejdem s nimi na tie misie alebo niečo také, že proste akože si ho vôbec nepoužívaš, pane, vieš, taký úplne nadšený, často prebudený obrátený kresťan, taký, že proste použij si ma, chcem robiť všetko. Takže no, crazy. Wow. Hej, bol to riadny taký. Si s týmito ľuďmi ešte v kontakte? Aj po tých rokoch? Hej, aj keď akože už menej, je to vlastne odvtedy už prešlo nejakých 5-6 rokov alebo toľko, takže už tak si napíšeme, že ja neviem, na Vianoce, na Nový rok, akože s tou rodinou. Už tak menej, ale akože s nejakými tými mladšími kamošmi, alebo tak so mnou ešte vlastne bývala jedna, v tej rodine so mnou ešte bývala jedna exchange študentka, ona bola z Norska, tak s ňou som viacej v kontakte, takže moja taká host sestra. Wow. Takže áno. Ďakujem veľmi za hĺbku a úprimnosť, ktorú si rozhodla ísť áno, v tejto jasne. Odpovedi na túto otázku. Povedz nám, že čo sa zmenilo, keď si prišla domov, respektíve možno, že ako na to, čo si prežila tam, reagovala tvoja rodina, tvoje okolie, či si si tu možno potom našla nejaké spoločenstvo, alebo ako si ďalej rozvíjala ten vzťah s Bohom, ktorý sa započal v tom momente. Mm-hmm. No inak, hej, akože keď som sa vrátila domov, tak akože aj vlastne moji súrodenci, aj naši boli takí, že ty kakšo. Akože fakt Všimli som bola. Všimli si na niečo oh iné. Oh my goodness. Áno. Veľmi hneď, akože jeda. Už poprvé len to moje kresťanské oblečenie. Aha, okej. Okay. Bilo do očí. Bilo do očí, podľa mňa, aj všetko, o čom som rozprávala. Ja som vlastne v štátoch nakúpila veľa Biblií. To sa to akože pre každého anglického vreceho člena mojej rodiny som kúpila Bibliu. Ešte teraz mám niektoré, že šuflíku nerozbalené, ale akože. Inak moje posledné cash doláre som minula na to, aby že som proste nakúpila tie Biblie. Wow. Takže, a inak to bol podľa mňa ešte taký jeden zázrak sa stal, že ja som si dala tie Biblie akože do môjho kufra
A proste on nemal, ako keď som išla na letisko a dali sme to na váhu, tak akože on nemal nad 50 label, nie, teda neviem koľko presne pounds, nad 50 mm-hmm. pounds, neviem koľko to je kill, ale proste viem, že keď som ho doma vážila, tak mal nad. A tam, keď sme ho dali vlastne aha, okay. na letisku na tú váhu, tak mal presne 50 a som bol taký, že okej, okay, wow. že páne moje Biblie idú so mnou. Takže to bolo crazy. No hej, takže každopádne, no všimli si to naši, akože aj vlastne teda moji súrodenci. Inak, ale ešte vlastne počas toho sa stalo, ako ja som bola vlastne v USA, tak počas toho roku sa obrátil aj môj brat. Čo bolo také, že on vtedy išiel na birmovku a vlastne sa obrátil na Slovensku, takže aj na Slovensku sa to dá. Nie, nerobím si srandu, samozrejme. A vlastne to bolo také, že riadne super. Ja som sa vlastne aj počas toho roka za neho modlila. Ja som mala taký pocit, že sa proste, že mám sa modliť za môjho brata. A akože tak som to proste cítila nejako a som sa za neho tak silno modlila a potom vlastne on sa aj obrátil. Wow. Hej, takže to bolo v tomto strašne super, že som zrazu v tomto mala parťáka. Že on bol tiež taký, že proste tiež tak to veľmi silno prežíval vtedy. Akože pána tiež mal na prvom mieste a vlastne on ma tým pádom aj vedel ako keby zobrať už na Slovensku na nejaké proste chvály a tak. Čiže to bolo super. Wow. Mm-hmm. Povedz nám, ako si sa dostala vlastne do Maranaty. Mm-hmm. No, lebo presne. To je tvoje domovské spoločenstvo, áno, áno, áno. Z neho vychádzaš, vedieš chvály. Mm-hmm. Zober nás. Áno, no presne tak sa to stalo, že vlastne môj brat sa obrátil počas toho roka, keď ja som bola mimo a on sa obrátil akože šiel na birmovku a začal chodiť vlastne do Maranaty. Tam Maranata vtedy organizovala vlastne také večery chvál, však to vlastne aj stále robí. Vtedy to bol v kine Skala v Prešove, v centre viac menej. Teraz už to býva v novej MRN. Áno, áno, mm-hmm, áno, presne tak. Pozývame do Prešova a pozdravujeme. Inak. Maranatu aj Prešov. Áno. Takže áno, takže on tam vlastne začal chodiť a tamto sa aj dozvedel o takých vlastne menších akciách, boli také, že piatky pre mladých sa mm-hmm. robili a to vlastne chodil a tam ma zobral vlastne, takže wow. tak sa tam postupne. Čiže tak veľmi prirodzene vlastne. Mm-hmm. Čo bolo úplne, že podľa mňa zázrak, lebo ja som vlastne, už keď som bola v USA, tak som začala rozmýšľať nad tým, že jeda, že keď sa vrátim vlastne na Slovensko, takže ako, že čo ja budem robiť, že proste ja budem ako nejaký len bezdomovec sa doma modliť, že chváliť bez spoločenstva, alebo čo, ja som akože nedala, či takéto veci existujú na Slovensku. Mm-hmm. Čiže ty že si predtým nevedela vlastne o Maranate, alebo nie, vôbec, ani o nejakých, že charizmatickom modlení sa, alebo ako to povedať mm-hmm. správne, že vôbec som nevedela. A ja som si to vlastne googlila v Amerike. A viem, že mi vtedy vyhodila nejaké tieto Godzon videá a také si povedala, hej, že Svetú radosť som si púšťala, také tieto slovenské. Hej, a takže ja som si hovorila, že je super krásne. Jedine, čo som si vravila, že budem musieť spracovať to, že to je po slovensky, lebo ešte stále som bola v takom mode, že proste to je po anglicky, sa musím modliť a tak. Ale akože prekúsla som to, teraz dokonca spievam po slovensky, takže to je ďalší veľký zázrak, ktorý pán Boh vykonal. Tu sa mi tak naskytuje taká otázka. Čo preklady piesní zahraničných do slovenčiny? Mm-hmm. Väčšinou ľudia, ktorí majú podobnú skúsenosť s chválami priamo niekde v USA, mm-hmm. Razia ten názor alebo myšlienkový prúd, že to by sa nemalo prekladať, mm-hmm. že by to malo zostať v tom jazyku. Ja som za preklady. Si za. Mm-hmm. Ja som za, aj keď akože, lebo proste tá modlitba podľa mňa by mala znieť v tom jazyku daného národa. Že podľa mňa to je akože také dôležité, že hej, že akože jasné, že sa mi to možno páči viacej alebo čo, ale akože som za určite, aby to akože znelo v slovenčine, takže to je dôležité, to som sa naučila mať veľmi rada dokonca. Ja si pamätám, keď som tiež sa vrátil zo Spojených štátov, tak som ešte tak rebeloval na chválach, mm-hmm. niekedy pri týchto prekladoch, že som, všetci spievali v slovenčine preklad a ja som spieval anglicky. Tam ťa nepočuť, keď sa akože ľudia okolo teba modlia a hudba je nahlas, tak v podstate si to môžeš vychutnávať v anglickom jazyku, ale tiež som úplne v pohode s prekladmi, to len aby bolo jasné, hej? Áno, áno. Hej, podľa mňa sú inak dôležité riadne. Áno. Takže áno, áno. Ty si ale potom neskôr v tom spoločenstve začala slúžiť a viesť chvály, pretože treba povedať, že ťa registrujeme teda ako človeka, ktorý vedie ľudí do tejto modlitby, do chvál, ktorý slúži v tejto oblasti, dalo by sa povedať. Povedz nám, že ako si sa k tomu dostala, možno k spevu, k hudobnému nástroju, ako ťa Pán Boh priviedol ku chválam. Mm-hmm. No, akože hrám na gitare, odkedy si pamätám, že som, neviem, akože, ale akože, jeda, no akože, viac menej som bola samouk, najprv, ale viem, že sme mali proste gitaru doma, neviem, odkiaľ, akože sa nabrala tam, vlastne môj akože ockon hráva na gitaru, aj keď akože tak málo,
to je teraz už vôbec, ale akože hrával, keď bol mladší, tak proste hrával, tak mali sme doma gitaru. A akože ja som si ju proste brala a pýtala som sa, ako zahrať proste nejaké akordy, takže dlho som sa takto točila, že Gčko, Dčko, Emol, Cčko, akože vôbec netušiac, že čo je stupnica alebo čo, ale len som sa proste naučila tieto akordy a dookola. A potom postupne som vlastne, inak to ten môj rok v Amerike je úplne taký, že boom asi vo všetkom, lebo tam som potom mala aj také online hodiny gitary, takže wow. Tam som sa naučila aj trošku, že hudobnú teóriu a tak, takže v tomto som sa dosť akože posunula, mám pocit, a potom neskôr aj klavír, tiež len akože online hodiny, ale akože viem aspoň takúto nejakú základnú teóriu, ktorá mi akože pomáha proste buď transponovať alebo tieto veci, že to je pre mňa fajn vedieť, akože to je dosť také akože to sa zíde aj pri tvorbe a teda, teda. A keď akože spievaš, tak je fakt podľa mňa dôležité vedieť, že z ktorej stóniny sa ti spieva dobre a to je akože, je to fajn, keď si to vieš proste sám tam nahádzať a tak. Ako vzniklo to vedenie chvál? No jasné. No a takže akože mňa tak hrozne vlastne bavila aj taká popová hudba, keď som bola mladšia, však to Justin asi. Bieber. Pozdravujeme no, Justin, ak nás sleduješ alebo počúvaš. Jejda. Zdravujeme Joe America. Prepačte, to som si nemohol odpustiť. takže som vlastne tieto, no, inak ja som už od malého veku som nahrávala také akoby covery tých piesní, že či už od toho Justin. Teraz alebo... je veľa takých tých youtuberov aj na Reelskách, ktorí, ktorí si dajú telefón pred seba a tak ja už hrajú na gitarke. Také to je nejaké videá Kataríny Jurovej, nájdeme na YouTube alebo niečo podobné. Boli, ale to už vymazané. Áno, to vymazané, škoda inak. Akože má to niekde uložené, akože takéto tie moje pokusy, ale akože keď sa tak smiem. Čiže to je to karaoke, o ktorom sa bavili možno na úvod, vieš, že vlastne... Hej, určite aj to. No, takže takéto vlastne som si akože nahrávala takéto coverové veci a presne chcela som to na YouTube, aby to prerazilo a niečo. Jeda. No každopádne, takže takto ja som akože väčšinou takto som akože hrávala covery a tak. No a potom vlastne ako som prišla do tej Ameriky, tak tam vlastne človek mal možnosť, na škole bola aj taká ako keby hodina alebo klas, ktorý si mohol zobrať. A sa to volalo, že School of Rock. Okay, škola roku. Hej. Aha, a to okay. Si musel robiť taký casting a vlastne, ak ťa akože zobrali, tak si vlastne išiel tam. A ja ako obrátená som na castingu zahrala Came to my Rescue od Hillsongu. Wow. To asi poznáš tú pieseň. No a akože ma zobrali. takže potom som tam akože hrala s kapelou vlastne v tej Amerike v škole. Wow, ale ja som si väčšinou cool. Aj inak vyberala akože worshipové piesne. Hej. Takže to bolo aj prvé také moje skúsenosti s hraním s kapelou. Aj zároveň akože worship, aj keď neboli tam kresťania, ale ja som si hrala worship. Wow. Ale tak už len to, keď si predstavíš, že prešla som castingom, mám kapelu v Amerike. Hey. To znie ako... celkom slušný štart nejakej akože kariéry. Hej, akože asi keby si videl, že ako to celé vyzeralo, tak by si pochopil, že v pohode. Akože že nič dýchberúce, ale akože bol, pre mňa to bolo super, akože jedne také zážitky. A vlastne potom som neskôr hrala chvály aj na jednom takom kempe, keď som akože bola v rámci takého kostola, do ktorého sme chodili, tak tam tiež akože sa dozvedeli, že hrávam, tak na jednom kempe sme hrali chvály. Takže to bolo také moje vlastne prvá skúsenosť s hraním chvál a potom vlastne v tej Maranate. Tam tiež, a akože to bolo dosť také postupné, že a to, za to som aj celkom inak vďačná, že ten môj, ako keby, že bol to pre mňa dosť taký proces, že najprv som asi rok hrávala na takých malých stretkách, proste pre kamošov, ktorí vedeli, že hrávam, potom sa postupne dozvedel vlastne líder nášho chvalového týmu, že teda hrávam, tak tiež asi ma akože vypočul a potom ma zavolal len také, že väčšie hrania, tak akoby tak postupne, že fakt, že až v priebehu rokov, kým som ako keby začala hrať na takých, že večer chvál a tak. Ale som za to aj dosť akoby vďačná, lebo ten človek sa ako keby má pocit, že má priestor, tak ako keby naučiť to celé tak nejako proste spracovať a nie je to pre neho také zrazu. Myslím si, že to vedenie chvál niekedy dokonca vie byť až prekážkou preto, aby si stretol Boha, že niekedy to vedenie chvál fakt akoby tak strhne a že proste si tam aj pred tými ľuďmi a neviem čo všetko, že to je až podľa mňa tak náročné pre teba potom stretnúť Boha. Že ja som vďačná, že pre mňa to bolo ako keby také postupné a tým pádom, že tak postupne som sa do toho vnárala a tým pádom tie zásahy aj do tvojej také, že do tej čistoty chvály, alebo ako to nazve, boli také postupné, že človek sa musí fakt, že cez to tak ako by dostávať, takže tak nejako, takže to bol taký proces. Wow. Ja by som chcel možno viac teraz s tebou rozprávať o tom srdci chvály možno,
tak ako si to naznačila, že nie je to len o tej technickej stránke, alebo možno niekedy, ako si hovorila, to môže byť takou prekážkou trošku možno v takej nejakej čistote toho srdca. Povedz nám o takých nejakých momentoch toho uctievania alebo tej podstaty, že ako to ty chápeš, ako to ty berieš možno, akým spôsobom k tebe Boh v tom celom prehovára, možno či si spomínaš na nejaké také, že silné momenty, ktoré si s ním zažila uprostred toho, kedy ťa možno zobral na nejaké miesto, na ktoré si neočakávala. Mne sa to asi tak ako keby zrkadlí, že pre mňa asi najsilnejšie akože momenty boli pre mňa asi fakt tej komórke, že to dodnes je tak pre mňa funguje. Možno, že niekto to má že viacej, že keď sa modlí ako spoločenstvo alebo tak, ale ja fakt, že potrebujem asi že zažiť pána tak úplne, že jeden na jedného. Ja to mňa, že fakt, že to sú pre mňa momenty, kedy proste akože fakt toľko načerpám, že ja viem potom akože fungovať ďalší pol rok, alebo akože, že zažijem nejaký taký moment, alebo dosť nejaké slovo od pána, keď sa modlím akože doma. Takže to je, akože častokrát proste spievam pri tom, alebo hrám. A to je akože, takže hej, okej, takto. Tým pádom na pódiu ťa ako keby nevidíme robiť nič iné, čo robíš vlastne doma, kde to nikto nevidí. Hej, viac mi presne, ako to som chcela ako povedať, že to zrkadlenie, že ak mám, že možno slabšiu tú modlitbu doma, tak potom sa mi akože ťažšie modlí, aj ako keď vediem možno ľudí. Že ja to asi fakt tak vnímam, že modliť sa a viesť ľudí do chvály, ako keby ťažšie, že ty fakt ako keby si v takej pozícii, že nevieš si to až tak ako keby, že nie že užiť, už vieš, o to sme sa aj bavili, že keď už si v tom aj akože zbehli a tak, tak je to fajn, ale akože strašne by mi chýbalo, keby že to nemám doma a tak. Ale potom akože rozhodne ďalšie také silné momenty sú pre mňa, keď sme možno takí, že desiatí a gitara a takto, že všetci proste hulákame spoločne. To mám tiež tak dosť rada. Ale rozhodne akože na väčších chválach, keď proste, ja neviem, keď fakt cítiš, že proste Pán Boh prišiel. A akože mám asi naozaj rada také tie chvály, ktoré sú ako keby, že cieľené na Pána v zmysle, že Také prehlasovania, že je svätý a to je ako tie fakt také uctievanie. Tak on myslel asi, ak som zodpovedala. Jasné. Ja som sa ešte chcel spýtať, že stali sa ti možno nejaké také momenty, kedy si mala niečo naplánované, pripravené a nejak si možno vnímala, že Pán Boh chce ísť možno nejakým úplne iným smerom. Možno, keby si povedala o takej otvorenosti na to, ako možno vnímať a aj Ducha Svätého v tom celom. Ja som asi skôr z tých ľudí, ktorí si urobia playlist a sa ho aj držia celkom. Že ako viem, že ľudia to majú tak rôzne. Ale asi neviem, v niečom mi to nepríde. Akože rada sa asi modlím predtým, keď akože môže staviam ten playlist a častokrát sa akože ho aj držím viac menej väčšinu času, mám pocit. Ale rada ako keby mám, keď pomedzi tie piesne možno nejaký že spontánny moment alebo tak. Takže som asi skôr z tých takých, že stick to the plan. Ale akože asi možno by bolo fajn, akože niekedy naozaj takto. Ale zase na druhej strane mám pocit, že keď vediem, tak väčšinou to je, že s niekým. A to sa rada tak aj zveziem popri, že keď... Čiže máš rada taký co-leading, hey, dalo presne, by sa povedať. Presne, no. Možno to... niečo ako bolo na Worship Nights, že presne, tam bolo presne, viacero ľudí. Presne. Vyhovuje ti taký setting vlastne. Presne, áno. Že asi ani sa tak často nestáva, akože možno na nejakých, že v Maranáte teraz viacej možno, že takže sama vediem, alebo že teda, že mám to niek na starosti, ale mám presne asi rada takýto nejaký, že taký co-leading. Sme takí viacerí a tak, že je to také, že sniek podávame tú štafetu a to presne vlastne bolo na tých Worship Nights. Tom celkom rada. Akože teda odohrať akože hodinu chvál a viesť, to je pre mňa niečo náročné, ale však mala by som sa v tom asi ešte posúvať. A raz to dokáže možno aj tak, aby som si to aj užila a necítila sa nejako vyčerpaná potom. Ale zatiaľ teda to mám asi takto skôr. Katka, píšeš aj vlastné piesne na YouTube, vidíme nejaké single, možno nejaké preklady všade okolo nás, ale tam zároveň tiež je nejaká tvoja originálna časť, ktorú si vlastne ty vytvorila. Zober nás možno do tohto tvorivého procesu. Akým spôsobom k tebe Pán Boh prehovára, akým spôsobom dávaš ty slova na papier. Sú to možno nejaké obdobia, ktoré proste s Bohom prežíváš a jednoducho z toho vznikne pieseň, alebo ako to funguje, ako sa to robí? No, tak akože, áno, tento môj malinký YouTube kanál
Jejda. Áno, to, akože to, táto moja tvorba je viac menej ešte v takých počiatkoch. Sú to skôr ako keby také moje pokusy, že aj tú hudbu ja si proste nahrávam sama. A asi vravím, že nemala by som, lebo potom si dopúšťam a som také, že jejda. Že toto naozaj nechávam ľudí počúvať, ale nie. Akože, no, aj v tomto sa chcem zlepšovať samozrejme. Ale zatiaľ som ako keby potrebovala asi... Fakt, že vytvoriť niečo také, že sama a nejako len ako keby, možno je, že fakt, že s mizernou, mizivou technikou, takmer žiadnou, a len proste ako keby sa sústrediť asi na, tý aspekt, na ten aspekt, že čo chcem možno tou piesňou povedať a že proste on nech tam je, že ako, že možno uvidieť aj, že či, ja neviem, či to ľudí nejako, že oslovuje, ako keby nie, že to na tom stojí, ale možno, že fakt, že čo to urobí, že asi tak pre seba vedieť a prišla som na to, že ma to hrozne baví. Že táto tvorba, že akože fakt v celom asi tomto, že mojom vedení chvála teda, je pre mňa toto taký akoby útek. Že keď fakt, že keď už sa cítim vyčerpaná, alebo ja neviem, že je viacej hrania, alebo čo, a potom si tak poviem, že jej, ale potom sa potom zavriem a budem písať piesne. To je také, že na to sa fakt teším, že to je také niečo veľmi milé mne. A vlastne robím to, odkedy som sa obrátila. A vlastne predtým som písala piesne, ale nie kresťanské. Ale takže to, teda robím to dosť dlho, mám toho už aj hodne, podľa mňa, kadečo rozrobené. A wow, teraz, čiže veľa piesní v šuflíku. Hej, dosť inak. Takže, a teraz už fakt v takom období, že mám strašnú chuť to nejak akože dotiahnuť a urobiť okay, to. Čiže tak... črtá sa možno nejaký tvoj album? Maybe, aj keď neviem, či je to zrovna, že taký môj sen, že album, ale strašne sa mi asi páči taká tá cesta takého, že independent artist, máš svoj Spotify, tam vieš, že proste pridáš nejaké app, a len taký môže alebo single a tak. A tak ako by, že tak postupne vydáš tie piesne a potom už možno, keď sa raz bude žiadať album, tak možno aj album. Ale album mi príde niečo také... Už také seriózne? Také veľké hej. Aha. A také, že fú, to mne sa úplne páči tá myšlienka, o ktorej hovoríš vlastne, že proste vytvoriť niečo, čo sa mne osobne páči a možno to môže niekoho osloviť a dať to len tak von, bez možno nejakých očakávaní toho, hej, že presne, to splní nejaké predstavy druhých ľudí, ktorí si to pustia alebo si to pozrú. Napriek tomu ja som tam videl kopec komentárov, ktoré aj k tej piesni Ozvenou a tieňom, ktorú som počúval nedávno, alebo však aj všade okolo nás, aj tú časť, ktorú si vytvorila, že chcem ťa len tak povzbudiť, že určite nenechávaj tie piesne v šuflíku, daj ďakujem, to von. Ďakujem, akože láka ma to riadne. Hej. Áno, akože láka ma predstav fakt, že chrli tie piesne, no tak, že nejako neotáľať príliš, nerozmýšľať nad nimi, proste, že je presne to modlitba a hej, nech znie a nech ideme ďalej a ďalej. Áno. Lebo niekedy sa ako mám pocit, že vieme na tú piesňu, že mám ju proste 5 rokov a prerábam ju z každej strany a potom už ani, že jedá, no. Takže tak nejak to teraz zatiaľ vidím. A... Podľa mňa určite potrebujeme na Slovensku počuť nové piesne. A potrebujeme ľudí ako si tí, ktorí ich prinesú. Come on, ďakujem. Aby sme sa my ostatní mohli modliť. Ďakujem, vieš, verím, že sa príjmať to také zjavenie teda. Božieho srdca, ktoré prehovára k rôznym ľuďom individuálne. Áno. No dobre, ja ťa určite pozbudujem do toho, choď do toho, prosím. Ďakujem. OK. Samozrejme, bez toho, že by, tak ako som spomínal, vieš, pod nejakým tlakom také, že potrebujem splniť niekoho očakávania, áno, alebo čo. Áno. Ale naozaj v také, no, akože, v takom sebaprijatie identite, že proste toto je niečo, čo mi dáva na srdce a presne, nechcem si to nechať len pre seba. Teda môžeš si to nechať len pre seba, nechcem na teba vyvíjať žiadny tlak, ani nič podobné, len bolo by to super podľa mňa. To je všetko. ďakujem. Ale samozrejme, necháme to na teba, akože máš v tom absolútne voľnú ruku. Ja dokonca verím a myslím, že aj keď tu bola Simka Martausová, alebo neviem, či to bola Janka Zubajová, tiež sme sa bavili o tom, že kopec piesní je ešte v šuflíku. A myslím, že so Simkou sme sa vtedy bavili presne o tom, že niektoré piesne sú len pre teba a pre pána. Že naozaj ako keby vzniknú v tej intimite toho vzťahu s tebou, s ním. A sú to piesne, ktoré ty spievaš jemu, možno ktoré on spieva tebe. A proste tam to zostane. A potom naopak sú zase piesne, ktoré sú meant to be for others to pray also. No. Prepáčte za ten anglický výraz, ale preto, aby sa aj druhí ľudia mohli modliť a tak ďalej. Čiže úplne v slobode rozlíš a samozrejme necháme to na teba, ale budeme sa tešiť tak náhodou. Jo, ďakujem. Wow, ďakujem ti veľmi pekne. Katka, za tento rozhovor. Je to super. Máme ešte nejaký ten čas. Ja tu mám ešte takú druhú sekciu otázok okrem chvál a to som sa chcel spýtať na tvoje štúdium, lebo pred týmto rozhovorom sme sa bavili o tom, že vlastne ty si sa rozhodla študovať právo na základe toho, že si
čítal Bibliu. Áno. A to ma tak zaujalo, že vlastne, ako je možné toto spojenie, no. Alebo že akým spôsobom k tebe Boh prehovoril k tomu, že čo máš študovať, alebo ako možno oživil tvoje srdce v tom, že ti napadlo, že chcem študovať toto. Mm-hmm. Keby si nás zobrala možno teraz do tohto príbehu tvojho života a povedala nám o tom spojení Biblie a štúdia práva. Mm-hmm, no. To je také zaujímavá téma. Inak. Hej, ale dáva to zmysel. Vysvetlím to. No, lebo vlastne, ako ja som sa vlastne vrátila z tej Ameriky často obrátená, bol to vlastne môj štvrtý maturitný ročník, kedy sa ako človek mal rozhodovať, že vlastne kam pôjde ďalej. A ja som mala tak o Biblii nakúpených. Nie, no, áno, akože mne to dalo, ale som sa nad tým tak zamyslela, že čo vlastne ma v živote baví a že čo vlastne chcem robiť a takže v tom čase mne to bolo jasné, že teda akože, že moja cesta s pánom je akože proste prvá vec, akože prvá teda v rebríčku číslo jedna. A tak potom mi napadlo presne, že tak akože mám jednotky na vysvedčení, že tak aj relatívne sa viem učiť. A presne, že Biblia je vlastne nový zákon, starý zákon, alebo nová zmluva, stará zmluva, proste je tam akože všetky tie verše, odstavce, paragrafy a tak. Tak mi sa dalo zmysel, že však to je vlastne také právo, však nový zákon, hej. Takže to ma vlastne tak akoby inšpirovalo, že ja budem teda študovať právo, lebo mňa hrozne baví čítať Bibliu, čo je vlastne akože právo. Takže to bolo vlastne, aj keď jej dá to 16-ročné decko, asi nevedel, že čo robí úplne, keď sa teraz takto, akože na to spätne pozriem, tak to bolo crazy v niečom, lebo určite štúdium práva je akože fakt asi jedna z najťažších vecí, keď si tak poviem, že čo som si že v živote urobila, bolo, že vyštudovať to právo, že to bol hardcore celkom. Som rada, že už je teda potom. akože neľutujem to, bolo to pre mňa dobrá voľba, akože som sa v tom celkom našla. Aj keď je to dosť tak, a to je podľa mňa asi aj každé odvetvie také, že ak chceš byť v tom dobrý, tak musíš sa v tom proste posúvať a makať na sebe. Čo niekedy mne to tak ako keby kolíše s tým, že ma proste baví tá hudba a všetko možné. A potom človek je taký, že proste venuje kopec času práve týmto svojim ako keby koničkom a potom má pocit, že, tá, ako, že to právo tak nejako že stráda popri tom, ale takže každopádne. No. Využívaš to nejak aj vo svojej práci? Alebo robíš niečo úplne mimo odvetvia? Myslíš teraz... To právo. A jasné, jasné, áno, áno. Ja akože, čiže aj sa tomu venuješ po škole, tak hej, som to myslela. Hej, áno, áno, som právnička, zamestnám ako právnička, áno, áno. Áno, čo som rada a verím, že to ešte tak chvíľu ostane, aj keď som teraz asi v takom období, že sa nejak akože prehodnocujem, že čo v živote ďalej a tak, však človek je po škole a tak. Ale áno, akože robím to, hej, hej. A ty si taká tá právnička, ako si to predstavujem z tých filmov, že tam je nejaký sudca v černom talári s veľkým kladivom a potom sú tam tí obhajcovia, ktorí sa hádajú medzi sebou o tom, koho klient čo urobil a hľadajú rôzne námietky. A... No, to sú väčšinou advokáti. Aha, okay, takýto, dobre, výborne. Do advokácie sa asi nechystá, to ma nejak sa nikdy asi tak úplne nelákalo. Ja som skôr taký úradník, právnik. Okay. Takže skôr také, že stanoviská, že ja dosť a také veci. No a povedz nám ešte, že čo ty a Viera na pracovisku? Mm. Vnímajú ťa nejak kolegovia v rámci toho kresťanského sveta, alebo vôbec, alebo evangelizuješ ich nejakým spôsobom v práci? Povedz nám, že ako toto funguje u teba? No, hej, ja som, akože u mňa v práci je dosť asi také ako keby náročné prostredie na to, aby človek možno, že prišiel takto, že vyloží karty na stôl a povie ako keby na rovinu. Že ja som s tým tak dlho ako keby hľadala si cestu, že ako na to. Nejak som sa v tom mám pocit, že ako keby až zasekla, že sústredila som sa hlavne asi na to, aby to ľudia nejako že vyčítali z môjho nejakého že správania a tak. Že to je také posledné podľa mňa, k čomu sa človek utečie, že aspoň z toho, ako sa správam, by mali proste ľudia vyrozumieť, že som akože nejaký iný alebo čo. Takže takto nejako som akoby zapadla do takéhoto niečoho. Až nedávno teda sa akože sa práve, že u mňa v práci kolegovia dosť vedeli, takto, že úplne na rovinu, že prišli za mnou, že videli nejaké proste nejaký obsah na YouTube, nejaké proste videá. A že akože to nevedia, akože nevedia, že ja spievam a všetko možné. A ja som bola až taká akoby zahambená, že jejda, že proste ich to fakt tak aj zaujíma a tie reakcie vôbec neboli také hrozné, ako ja by som si bola myslela. A že až mi to bolo tak ľúto, že jej dá, že proste ty takto si tu každý deň s nimi a proste nedáš vedieť tú najdôležitejšiu vec úplne, že v živote. Takže to je také možno poučenie, možno moja je taká rada. Možno pre ostatných, že sa nebojme. Asi, a s týmto asi aj chcem ísť ďalej, že ak by som mala nejaké novú prácu alebo čo, že fakt, že ísť tak ako keby od začiatku, že
this is who I am. Mm-hmm. Proste, a že to akože fakt neoddeliteľná súčasť mňa, až tak si myslím, že tí ľudia fakt nemajú potom proste ani možnosť ťa úplne spoznať, lebo je to akože brutálna časť teba, proste je to, kto si. Takže to je taká možno moja taká nedávna skúsenosť, taká facka, že s týmto treba ísť von a prosto hovoriť o tom. A tie reakcie fakt, že podľa mňa v drvivej väčšine budú fakt, že lepšie, než si myslíme, mm-hmm. než by sme čakali, takže... Wow, ďakujem. Mm-hmm. Ďakujem za úprimnú odpoveď. Mm-hmm. Katarína, moja taká záverečná otázka je, že ak by si nás mohla povzbudiť, možno aj tým, že ako to ty prežívaš v živote, že ako ty možno tak pomyselne, alebo nepomyselne, ale úplne prakticky živíš taký ten hlad po Bohu vo svojom srdci? Že predsa len už si s Bohom niečo zažila a od toho obrátenia možno prešiel nejaký ten čas v mnohých veciach, možno že aj vo viere. Kľud ma oprav, ak to tak nie je, si sa možno aj zabehla, alebo aspoň takto vnímam aj z toho, čo sa poznáme a rozprávame. Ako ty udržuješ takúto každodennosť v úvodzovkách, taký ten oheň pre Pána, ten hlad po ňom, že nechcem od teba, že by si nám dala akože 5 trikov, ako na to 3 tipy, ako si udržať oheň s Pánom, ale možno trošku aj áno. To samozrejme na tebe, ako pojmeš túto odpoveď na túto otázku. Ale ako ty živíš ten vzťah s Pánom tak prakticky, možno aj pre takú inšpiráciu ľudí, ktorí nás počúvajú, sledujú, aj pre mňa zároveň. Inak to mi napadá takto rovno, že som nedávno, mám také akoby, že zamyslenia na deň, v mobile takú apku. A tam bolo nedávno presne tak napísané, že Pán Boh je, akože to vieme, že, akože, že je nekonečný a že proste naše poznanie jeho tým pádom ako keby nekončí. A presne asi to tak aj mám, že keď ako keby chcem prehlbiť svoj vzťah s Bohom alebo mať po ňom hlad, tak ja si vtedy pustím, akože to možno také zvláštne, ale že si pustím také nejaké solidnejšie kázanie, alebo také vyslovene, že teologické veci, otázky, alebo také proste témy, ktoré ma ako keby privedú do takého úžasu ohľadom ako Pána Boha. A fakt, že mne ako keby poznanie viac si potom privádza ku chvále. Čiže poznanie proste Pána, takže asi fakt, že proste nejaký výklad Biblie, alebo čo si proste čítať a takto, že ho poznávať. A vtedy fakt, že proste človeku padá sánka a je taký, že proste potrebujem vedieť viac. A pritom ako častokrát sa človek ťažko k takému to niečomu dokopenie, že skôr proste si človek automaticky pustí nejaké nové chvály, keď vyšli alebo čo. Ale častokrát proste to je také, že človek sklznil do takého toho svojho starého prežívania, ale asi to poznanie Boha má privádza, akože prehlbuje môj hlad, že čím viacej o ňom viem, tak potom ako keby, že paradoxne ešte viacej chcem. Čím viac sa cítiš, tým viac hladná. Áno, presne. Takže asi to je taký nejaký môj spôsob. To je krásne. Ďakujem ti veľmi pekne za pozbudenie. To je nádherná bodka aj za týmto našim rozhovorom. Katka, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prišla do nášho štúdia, že úplne si otvorila svoje srdce, že si úprimne zdieľala veci zo svojho života, že sme ťa mali možnosť takto spoznať veľmi trošku rada, viac. Veľmi rada. Ďakujeme, aj my sme naozaj veľmi radi. Priatelia, aj vám všetkým prajeme veľa požehnania, kdekoľvek nás sledujete, kdekoľvek nás počúvate a povzbudujeme vás nielen ako hľadať Pána vo svojom živote, ale byť hladný po ňom, naozaj sa cítiť jeho prítomnosťou a spoznávať ho osobne doma, aj v spoločenstve. Ak nemáte spoločenstvo veriacich okolo seba, tak si ho určite nájdete a určite nie sme stvorení preto, aby sme kráčali týmto životom s Bohom sami, ale aby sme mali ľudí vo svojom okolí, o ktorých sa môžeme oprieť, s ktorými sa môžeme zdieľať, úprimne sa rozprávať, ktorých môžeme poprosiť o pomoc, o modlitbu. My vám toto všetkým žehnáme a ďakujeme, že nás sledujete a tešíme sa na vás v ďalšom vysielaní Flashbackov. Dovtedy sa majte krásne, ahojte. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neujde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.